Nové M-fondy vznikli preto, aby s nimi mohol investovať naozaj každý. Odborník aj laik. Investovanie z mBank je skutočne jednoduché. Nemusíte byť expertom, máme pre vás pripravené nástroje, vďaka ktorým urobíte to správne rozhodnutie. Nemusíte byť bohatí, s nami sa investuje už od nižších súm, začíname už od 100 eur a nemusíte mať ani veľa voľného času. Naše M-fondy sú vám k dispozícii 24 hodín denne, 7 dní v týždni, všetko vybavíte online. Sledujte v nasledujúcich týždňoch náš seriál s radami, ako správne investovať a zvládnete to aj vy. Na budúce si povieme, čo sú to podielové fondy a prečo by sa vám mohli vyplatiť. Začnite s investovaním aj vy na www.mbank.sk.